sa ako darilo alebo nedarilo, že vás to zároveň tak nepriamo bude inšpirovať k tomu, že... ...41 rokov, ťažko povedať. Jednoduchý dôvod, ja som ho už naznačil, 41. ročník rally. Chcete mať dve oči slepé a ešte k tomu blbé okuliare, k tomu niekedy naozaj už len to svetlo pomôže. Takže ešte raz moje ospravedlnenie, ale tentoraz sa pomýliť asi nemôžem, pretože bratia Latavský, Lukáš a Julius, Mitsubishi Lancer Evo 9 a Destruct projekt Motorsport je ich príslušnosť, priatelia. Budú končiť sa takou satisfakciou za poprat? No, určite si prešli minimálne viac vynahradiť ako na tých prejach, takže budeme sa obrecať. V prvom rade to bude základ dobrý a potom už jeden druhý deň a v nedeľu sa vidíme v cieli. Lukáš a Julo Ladovský, Mitsubishi Lancer Evo 9, štartové číslo 31. Thank you.
Thank you.
videli aj to, že skutočne Mitsubishi Lancer Evo 9 s 30 jednotkou v absolútnom hodnotení celej dvojdňovej súťaže Rally Košice 15. priečka Lukáš Labdavský a Julius Labdavský, dvojica, ktorá zároveň si v triede 3 odnáša poháre za tretie miesto. Lukáš, my sme sa ešte v predposlednom servise rozprávali. Hovorili ste o dosť takom zvláštnom priebehu, pokiaľ ide o problémy s technikou, ale nielen s technikou. Tak v podstate včerajší deň bol taký skôr unavený, lebo my sme mali takú kvázi rodinnú svadbu v piatok, takže sme prehnali s tým časom, nie alkoholom samozrejme. A včerajšie bol taký, hovorím, unavený, niečo bolo, že keď sme sa už chytili, tak zase ja som vypustil, lebo tam bolo kus od toho dažďa. A tak na posledne som to už nesiel, lebo nové lepší výsledky. Sedelo. Aj so športovým programom, aj teda ten súkromný program bol zladený. Takže Lukáš a Julius Labdavský, štartovné číslo 31, bronzový v rámci triedy 3, absolútne hodnotení majstrovstiev Slovenska na košických tratiach.